No ale stratená nájomnička sa našla, čau. Ahoj. Tak čo? No vieš, ono sa to včera tak trochu rýchlo zbehlo a potom ráno som utekala do práce. Krtko sa nezdá. Tak, čo? Ako? No hovor, ako to bolo rýchlo. Či to nebolo náhodou prirýchlo? Nie, nebolo to prirýchlo. No, od začiatku pekne hovor. A hlavne, kto vedie, čo bolo na konci? Všetko. Čože? Ty si s ním mala sex? Ja neviem. Tak, mňa to tiež prekvapilo. Tak čo sme si hovorili? Vieš čo, ako... No tak aký sex je s Krtkom? No, tak ono to ne, vlastne ne, bolo tak, že... Takto, podrobnosti až hore, hej? Hej, dobre, ale... Ináš, ale prekvapila si ma. Ty sa správaš ako jedna normálna, emancipovaná, rozhodná žena. To je pokrok. Na rozdiel odo mňa, ja sa chovám ako úplná krava. Prečo preba? Na rozdiel od toho, aby som si, rozumieš, našla chlapa ako ty? Tak som drichmala celú noc svojim milovaným bráčakom na pohovke. Aha, aj ste spolu... Čo si sa zbláznila? Vieš si predstaviť, že sa teraz vyspíš s Vladom? Šišmária.